Otvoríme aplikáciu e-Identita. V ľavom hornom rohu vyberieme ikonku menu. Následne nastavenia čipu a správa PIN kódov. Zadáme KEN, priložíme občiansky preukaz a aplikácia načíta a zobrazí stav PIN kódov. Kliknutím na Zmeniť bok nás aplikácia vyzve na zadanie starého bok a následne zadáme nový bok a zadanie zopakujeme. Priložíme občiansky preukaz a aplikácia zmení bok na čipe. Obdobným spôsobom zmeníme aj podpisový PIN. Klikneme na Zmeniť podpisový PIN, aplikácia nás vyzve na zadanie starého PINu a následne zadáme nový podpisový PIN. Zadanie zopakujeme. Priložíme občiansky preukaz a aplikácia zmení podpisový PIN na čipe. Ak sme si zablokovali podpisový PIN, môžeme si ho pomocou puku odblokovať.